Do celoslovenskej dopravno-preventívnej akcie Biela palica sa zapojilo aj mesto Poprad. Deň Bielej palice pripravuje Únia nevidiacich a slabozrakých Slovenska v spolupráci s prezídiom policajného zboru. Ohľaduplnosť a pozornosť vodičov testovali v piatok 13. dopoludnia na ulici Ludvíka Svobodu. Počas 2 hodín si policajti v spolupráci s Úniou nevidiacich posvietili na motoristov aj v meste Poprad. Niektorí sa tvárili, že bielu palicu vôbec nevidia. Boli aj ohľaduplní a dokonca aj takí, ktorí po priestupku s pokorou prijali svoj ortieľ. Niektorí neskoro asi zbadajú a niektorí nezbadajú. To je dobré na prevenciu a na tú disciplínu voličov. Bielá palička je symbol na celom svete, symbol nevidiacich. Je to predlžená ruka nevidiaceho. To je jeho najbližšia pracovná bezpečnostná pomocka, ktorá slúži nevidiacemu sa pohybovať po ulici, exteriéri, interiéri. Cieľom je tak zvyšovať informovanosť vodičov a bezpečnosť účastníkov cestnej premávky, predovšetkým tých so zrakovým postihnutím. V teste motoristov v Poprade sa však potvrdilo, že niektorí skrátka nevidia. Predlžená ruka nevidiaceho je biela palička, ako som povedal. Keď dá kolmo na vozovku, je to signál pre vodiča, áno, na tom mieste ja chcem ísť, chcem prechádzať. Sú v podstate dve teórie. Ja som sa učil s tým, že palicu vysuniem pred seba, pri obrývniku, keď stojím, a to je znak, že chcem prejsť. A keď prechádzam, dvihnem palicu. Ale keďže mnohí neregistrujú, tak už s palicou sa kýve, hoci by sa to celkom nemalo. Pri uších cestách môže dojsť. Ja si beriem aj k poškodeniu auta. Kuštičko sa to zlepšuje mierne, tak 1/3 z počtu asi nezastavujú, 2/3 zastavia. Poprad je na takom mieste, že nenajlepšom. Podľa dostupnej štatistiky, po vyšehodinovej premávke z 80 aut nezastavilo 20. Kuriózne je, že v minulom roku pravidlo bielej palice nerešpektovala ani autoškola. Jedna je asi chyba, že sa to neučí v autoškolách, podľa všetkého. Že asi nevedia, čo je biela palica. Neviem, či to je vo výuke autoškoly, ale by to mohlo byť, aby si uvedomili, nie je to sranda prejsť cez cestu, keď toľko aut chodí. Tých aut je hrozne veľa, čím ďalej, tým viac. Ťažko sa prechádza, no aj keď už sú aj ozvučené prechody, takže... Za Svetový deň bielej palice vyhlásila v roku 1964 Svetová únia nevidiacich 15. október. Biela palica je dodnes najspoľahlivejším nástrojom na orientáciu nevidiacich, ktorý doteraz neprekonala nejaká elektronická pomôcka.